Hrudník takto jemnúčko poťukať, jemne, jemne. A keď nám ide a chcete, môžete aj hlas vydať k tomu. Tak, každý vydá svoj hlas, svoj zvuk. Boli. No, máme bolesti, že? Každý. Tak si ten pohyb skúsime prispôsobiť. Tak sa pohľadíme. Teraz sa môžeme jemne pohľadiť. Aby sme vedeli, kde ju máme. Že? Tu je. A druhá. Prejdeme aj po druhej. Prosím? Aj druhá tu je. Tak, pohľadili sme si ruky, hrudník. Teraz môžeme trošku brúško. Zohrejeme, zaktivizujeme, jemnúčko pohľadíme. A kto dočiahne a môže, aj tuto zozadu chrbát kríže trošku, no, môžete sa aj tak jemnúčko nakloniť a zozadu ten chrbátik. Teraz si dáme kolienka, pohľadíme si jemne kolena. Do jednej, do druhej. Zohrejeme. Tak, pustím hudbu. Možno vás zase pri tom napadne nejaká pesnička. A pridáte sa, keď budete chcieť. Tak. Dobre, takže naše nožky, lítka. Dvíhame teraz päty a špičky. Odlepujeme na striedačku od podlahy. A teraz dvíhame na striedačku pravú a ľavú nohu. Si trošku zadúbkame, zacúbkame. Ako to robím? Ako to robíte? Ja vidím ten jemnúčky pohyb vo vašich nohách, že sa snažíte, vidím to. Že s nami tancujete tiež. Hej. Tak, výborne. Čo by som vybrala? Mariku Gombitovú. Môže Dobre. byť? Tak, skúsime. Aha, pani Magduška. A opakujeme po pani Magduške. Pani Magda vedie pohyb. Krásne, kruhy vpredu. Krásnu prácu rúk. Ďakujem, pani Iska. Môžeme poslať pani Milke ďalej? Teraz slovo? Tak, pani Milka, váš pohyb. Skúste očiam, pani Magda. Môže? Iska. Pani tiež modrá. Budeme mať modrú náladu. Pani Milka si vyberie. Už prišla na rad zelená ako jar. Pán Miroslav. No ja si zoberiem túto. Modrá. Nie. Nie? Oranžovú. Oranžová. Nám ešte chýbala. Mária. Modrá? Túto modelu. Taká zaujímavá fialovo-modrá. Máme modrú náladu. Ja si zoberiem zelenú, tú jarnú. Ďakujem. Si ju môžeme tak prezrieť. Čo sa všetko so šatkou dá, ako lieta, ako pristáva. Sa môžeme skryť. Môžeme sa za ňu skryť. Pozrieť sa na farebný svet okolo. Iné farebné spektrum. Modrý, zelený, oranžový. A môžeme si vymysleť pohyb, ktorý sa nám páči a ukázať ho druhým. Pani Magduška sa zdá, že už sa to tvorí. Už máte svoj pohyb. Áno, prvý pohyb. Jemnočký pohyb hore a dole. Hrá nám Vivaldi.
Keď už sme pri tých ročných obdobiach. Neviem, či jarné, ale... Vyskúšame aj druhú ruku. Musíme ten istý pohyb a v druhej vyskúšame. Teraz skúsime jednou iba. Jednou vyhodiť a jednou chytiť. Štruktúra materiálu. Áno. Pani Mária skúma tú štruktúru. Aká je šatka na dotyk. Tak si to možno každý pre seba skúsime tiež. Aká je? Jemná. Možno má nejakú vôňu. Aká je, keď sa mi dotýka tváre? Príjemná. Príjemná. Hej. Má nejakú teplotu? Nemá zimu, nemá. Nemá zimu. Není studená. Není zima. Není zima. Na Trenčianskom moste fialačka rastie. Nikto ju nesadil, nikto ju nesadil, nikto ju nesadil, sama ona rastie. Nikto ju nesadil, nikto ju nesadil, nikto ju nesadil, sama ona rastie. Keď ja táďa pôjdem, polievať ju budem, aby mi voňala, aby mi voňala, aby mi voňala, keď pomašírujem. Studenej vodičke pokolená stála. Studenej vodičke, studenej vodičke, studenej vodičke pokolená stála. Áno, krásne. To je ono, poriadne zatiahnuť, výborne. Tak, za gumu, zatiahnite. Môžeme aj nad seba, dopredu, vyskúšame, čo sa dá robiť s gumou. Tak. Výborne. A pani Milka nám navrhla krásny pohyb. Hneď ho idem zopakovať, také rúšky. Ako veslovanie. Od seba preč. Áno, od seba preč. Šup. Dneska bude aj svalovica možno. Toľko veľa robíme. Áno. Že? Už trošku skľudním. Tak, to tá hudba. Divoká. Zastavím. Môžem položiť na stehná, na kolena, ručky. Trošku oddychneme. Nadýchneme sa zhlboka. Vydýchneme. Pani Milka, vy sa ako máte po stretnutí, po tanci? Dobre. Dobre? Dobre. Tak. Dobre. Pani Giska? Výborne. Výborne. Magduška? Výborne. Výborne. A ste dneska si krásne zaspievali. Áno. Ďakujem, no. A pani Mária? Aké to bolo pre vás dneska? Necvičili sme veľa? Nebolo to únavné pre vás? Nie. Teraz už sme skončili naše tanečno-pohybové stretnutie a idete asi na kávu, pani Mária. Na kavičku. Áno, na kavičku a na 10. Dobre. Niečo si zahryznúť. Môžete pustiť tú šatku, uvoľniť. Tak, ja si ju odložím. Ťažká rozlúčka, Ťažká príjemný rozlúčka. materiál, pekná farba. Ja si ju poskladám.
Dobre, môžete pustiť kľudne, uvoľniť. Tak, vy tak rada skladáte tie šatky, že? No máme na to čas. Máte na to čas. Viete uvoľniť mi tu dlaň trošku, prstíky? Tak, výborne. Ďakujem. Ďakujem. Budúci útorok prídem. Aj vy? Sme sa zahriali spoločne. Už nemáte studené ruky, ako na začiatku. No, sme sa zohriali. Zohriali sa. Super. Na to pomôžem na ten štart, ale vy ste rozhýbaná po tanečnej. Pekný týždeň vám prajem. A ja vám. Čo najviac slnečný. Tak, aby sa už dáž nelial toľko. Áno, A tá zima taká veľká. zima už nepríde a dáš trochu, áno, ale... No, keď bude dobre, tak áno. Takže máme také trošku mäkšie gumy, však. Dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva. Áno. Na mieru? Či ako? Celú spoločnosť sme pozdravili. Ďalej. Pani Giska? Doľava. Ja sa Môže si každý vybere nástroj, aký chce. Dobre, môžem z tejto No a strany môžete začať. najprv Čo vám? povedať, čo budeme tým robiť? Budeme sa hrať na hudobníkov, ideme na koncerte. A niekto by mohol byť aj dirigent. Jeden z vás bude dirigent. Že Čiže na dirigenta udávať a orchester. Sú tu ešte aj takéto drevené paličky. Dobica. Nech sa páči. Pani Milke padli do oka, je ich tu viac. Toto sú také rytmické vajíčka. Môžete si vybrať, ktoré sa vám pozdáva. Rolničky, toto je bubon. To je ten dirigentský možno, aj keby ste chceli. Dobre. Má každý vybrané? A ste spokojní s nástrojom, aký máte? Veľmi. Dobre, tak Peti, ty ho ber. Veľmi. Budeš dirigent a budeme kolovať. Ďakujeme. Aký zvuk vydávajú? Chcete dve? Celý orchester. Tak ja vás vítam, milí moji hudobníci. Bravo. Môže dať nejaký signál, že keď budeme ticho, nejaký údel. Tak, ticho. Ticho. Tejto je náš dirigent. Áno, počúvame. Mohli by sme sa pomaličky rozozvučiť. Pomaličky? Výborné. Fajn. Bravo. A ide to. Budeme nejaký spev udelo, tak? To sa nám páči. Končili sme. Výborne. Peti, zmeníme dirigenta? Chce niekto iný dirigovať orchester? Keby si to chcel niekto vyskúšať, Chce si to niekto publikum. No, vyskúšať? dajte sa na to, dajte sa Pán na Ivan. to. Tak. Dostanete teraz Obnovíme bubon Vidíme, ako vám budeme stíhať. a budete riadiť Áno. orchester. A budeme poslúchať na slovo vzaté. Bo toto je tá gulička, čo tak... Áno, tak. Tak, Áno, áno. tak, tak. Z druhej strany, pán Ivan, skúste. Otočte tamburinku a tuto sa môže udierať na toto. To je ono.
Bravo. Nekrásne. Dobre. No, ďalší Ešte? sa musí. Alebo chcete ďalší? No, ďalší, pravda. Spievaj, Ivan. Ja už Janku, zaspievaj. Zaspievať. Spievať. Poďme chlapci, poďme zbíjať, už nemáme za čo píjať. Nebučina zelená, bačka peknú ženu má. Nebučina zelená, bačka peknú ženu má. Keby ja mal, čo má bačka, nechodil by do salaša. Nebučina zelená, a bačka peknú ženu má. Bravo. Tak. Nevadí, Ešte, nevadí, pani Giska, opakovať. nechcete si vyskúšať byť dirigentkou? Viedzte ma vždy Ja som mala vždy na vysvetlenie. Už máme To nevadí, tu nezapkujeme. Výborne. Ďakujeme. Fajn. Bravo. A to je chlapské. Výborne. Vás už nie. Ja už práce. Stoličky na miesto. Do vás príde už nové. Veľmi dobre tu sa cítime a naozaj, a hlavne to, že cítime, že to skutočne užitok prináša. Áno, ďakujeme. Všetko dobré aj vám. Ďakujeme, ďakujeme. Ďakujeme aj vám, aj vám. Nie, dneska to bolo dynamické.